No, vy ste hlavne za zahraničnú politiku, tak sa idem opýtať to vyhlásenie Korčoka, ktoré dnes dal, že teda bude kandidovať, dal ho predčasne podľa mňa, že bude kandidovať na post prezidenta republiky. Niečím ovplyvní zahraničie Slovensko momentálne? K tomu vyhláseniu pána Korčoka poviem, že mňa absolútne neprekvapilo a čakal som, že buď pôjde kandidovať prezidentka Čaputová, alebo keď bude strácať podporu a jej zvolenie bude neisté, čo sa ukazuje v týchto posledných týždňoch a mesiacoch, tak nájdu náhradu a lepšiu náhradu ako vernú kópiu názorov a postojov prezidentky Čaputovej neskelesňuje nikto viacej ako bývalý minister zahraničných vecí európskych záležitostí Ivan Korčok. Dôležité je ešte sa sústrediť na tieto parlamentné voľby, ktoré sa konajú 30. septembra. A ja chcem slúbiť, že v našich postojoch a názoroch budeme konzistentní aj po voľbách. To znamená, sme proti členstvu Ukrajiny v Severoatlantickej aliancie, sme zásadne proti tomu, aby v tak náročnej dobe sa z rozpočtu dávalo minimálne 2% hrubého domáceho produktu na zbrojenie a tieto veci budeme donekonečna umielať verejnosti a po voľbách tieto slova dodržíme. A to už nehovorím a beriem to ako samozrejmosť, že zastavíme dodávku zbraní pre Ukrajinu. Dobre, a zastavíte aj tú nadmernú pomoc. Jasne, nehovoríme o humanitárnej pomoci, ale tú nadmernú pomoc a tie výhody, ktoré získavajú práve Ukrajinci. Dokonca dnes bol kolega nahrávať, kde už ako chcú Ukrajincov dostať aj do médií. Zdá sa to ľuďom, na ktorých úkor to je, zdá sa to neprimerané. Robert Fico viackrát povedal, že Slovenská republika je jednak solidárna a jednak ústretová voči tým, čo pomoc potrebujú. Ľudia, ktorí utekajú pred vojnou, si našu pomoc zaslúžia a chcú sem oceniť najmä našich starostov a primátorov, ktorí častokrát suplovali vládu a štátne orgány. Ale máte pravdu. Ak niekto je schopný platiť 1000-eurové účty za hotel alebo ubytovanie na Slovensku a vozí sa v najdrahších a superluxusných autách, tak ten si nezaslúži rovnakú pomoc ako tí, ktorí naozaj utekajú pred hrozbami vojny a nemajú takmer nič. Takže budete rozlišovať pomoci. Áno. Urobíme všetko preto, aby tá pomoc bola adresná. Pán Korčok je najväčší chameleón slovenskej politiky, najväčší žoldnier bez chrbtovej kosti, slúžil všetkým a naozaj takéhoto človeka si vybrala Amerika. Prepačte, veľmi zlá voľba. Prečo majú vždy také zlé voľby? Nikdy sa im nedarí. Ani tá Čaputová sa nevydarila, ale zase, viete, pán Korčok aspoň možno vie, čo je to Vojany, ako aká to je elektráreň, to pani Čaputová nevedela. Tak možno, že preto si zvolili novú voľbu pána Korčoka. Ja si Ivana Korčoka pamätám veľmi dobre. Nikto sa tak nepodliezal a nepodhadzoval Robertovi Ficovi ako on. Nikto tak netrčal z útrob Roberta Fica ako on. Nikto nebol tak úlisný a tak podhazovačný a kolenačkový voči Smeru, ako bol Ivan Korčok. A dneska sa hrá na najväčšieho nepriateľa Smeru. Veď to tak smiešne. Jediné, toto bude ďalší Kiska alebo pani Čaputová. Nič viac. A vám odkázal, že ste cynici za včerajšok, že len cynickí politici môžu ísť do zvolená. No, treba sa opýtať pána Korčoka, kde bol on včera. My sme boli na SMP vo zvolenie, kde prišli tisícky ľudí a celá vláda, vrátane pani Čaputovej, prišli položiť nejaké vence skoro ráno, len aby sa nemuseli stretnúť so žiadnymi ľuďmi. Ja poviem jedno, keď pán Korčo kandiduje, treba postaviť jedného silného národného kandidáta, ktorý bude hájiť záujmy Slovenskej republiky a musíme ho poraziť samozrejme. No ale to je moja otázka, koho postavíte, už viete? Počkajme si na to, pretože dnes máme pred sebou veľmi dôležitú úlohu, aby sme zastavili tento chaos, urobili poriadok na Slovensku, vrátili sociálne istoty a to sa dá urobiť iba v týchto predčasných parlamentných voľbách. Potom sa postavíme a povieme, ako ďalej. Môžeme ubezpečiť, že tu bude slovenský kandidát. Amerika už má svojho kandidáta, to je Korčok, a my postavíme slovenského. Dobre, môžem sa opýtať na Jana Kubiša, či reprezentujete? Môžete, ale my to nekomentujeme. Dobre, a tak sa ešte opýtam na jednu vec. Novela trestného zákona je teraz dôležitá pred voľbami? Ja si myslím, že v tejto chvíli by sme mali sa venovať predvoľobnej kampanii a už táto vláda, táto bezmocná, smiešná, Odorová alebo Čaputová vláda, už nech rastie tiško, šúcha nožičkami a nech to nie na nás, aby sme potom vyriešili problémy Slovenska. Ďakujem. A čo financie?
Treba samozrejme všetko nechať na novú vládu a ja pevne verím, že príde vláda, ktorá dá do poriadku tie zdevastované verejné financie a že nájdeme peniaze na, čo, na to, na čo treba, to znamená zvýšenie životnej úrovne ľudí na Slovensku. Novela trestného práva je taká dôležitá momentálne, aby sa zaoberala táto vláda, ktorá vlastne nemá dôveru parlamentu novelou trestného zákona? Vyzerá to mimoriadne nedôveryhodne, táto aktivita. Jednak preto, že samotný trestný čin, kvôli tomu, ktorému to chcú predkladať, sa stal pred 4-5 mesiacmi. Máme možno aj viac, ja si nepamätám presne. Máme mesiac do volieb, o mesiac to už môže riešiť nová vláda. A tak si myslím, že za tým samozrejme niečo je. Čo presne je skutočný úmysel pána Odora, sa dozvieme za niekoľko dní a potom to bude za našu pravdu. Ja mám asi zhruba predstavu, že čo za tým môže byť, ale nebudem tu za vešticu. V každom prípade spôsob, akým chránia úzku skupinu policajtov proti všetkým tým ostatným slušným policajtom a proti verejnosti a proti tým porušeniam zákona, naznačuje, že riešením budú mnohé takéto veci, ktoré mnohým ľudí budú chcieť nejakým spôsobom pomôcť, alebo strachu pred výsledkom volieb vlastne by radi urobili nejaké úpravy a prekazili niektoré veci. Uvidíme. V každom prípade si nemyslím, že je to hodné podpory, najmä je to veľmi, veľmi nedôveryhodné. Čiže ako sa budete v parlamente správať? Prídete? Nie som v parlamente momentálne, čiže neviem to ja sám viem, ale povedať. Myslím, ako strana ale Smer. Myslím, že Smer to principiálne odmieta, pretože takéto veci má urobiť až nová vláda s mandátom. Títo, ktorí to predkladajú, žiadny mandát nemajú. Dobre, ešte sa chcem spýtať. Keby si Hamran robil svoju robotu poctivo, nemuselo sa to stať. Keby sa Hamran nevenoval politike a ochrane ľudí, obyčajných, normálnych ľudí, bežných, tak vtedy by sa to možno nestalo. Lenže keďže mu tolerujú tieto politické eskapády, tak čo by človek chcel? Marek Para bude zastupovať Dianu Santusovú. A teda... Čítal som dneska. Dobrá správa. Dobrá správa? No určite dobrá správa, predovšetkým, ak som dobre porozumel dnes, keď som videl Facebook, tak vlastne získala postavenie poškodenej a teda vlastne konečne sa to začínajú tie práva vyrovnávať, pretože oni priamo chceli zaútočiť na ňu a tým pádom bude môcť aj Marek Para využiť jednak svoje schopnosti a znalosti k tomu, aby uplatnil tieto práva dokonale a zabezpečil spravodlivosť tejto veci. Pán Goga, vy opäť kandidujete a už ste boli niekoľko razy poslanec. Teraz treba vyhrať voľby, ale potom bude dôležité, aké charaktery budú v parlamente, lebo videli sme už všeličo v parlamente. Čo očakávate? No áno, máte pravdu, bol som v Národnej rade takmer 4 funkčné obdobie a raz boli predčasné voľby. A musím povedať pravdu, že som zhrozený zo vzťahov, ktoré sú v Národnej rade momentálne, z atmosféry, ktorá tam je. Jednoducho ľudia, ktorí tam podľa môjho názoru nemajú čo robiť. Pretože neprišli ani napríklad komunálnymi voľbami vo vlastných mestách, obciach a tak ďalej a vstúpili do vysokej politiky bez toho, aby boli pripravení na veľkú politiku. Ja som prešiel od mestského zastupiteľstva cez vyšší územný celok do Národnej rady pred pár rokmi. Ako ste vraveli, bol som 4-krát poslancom Národnej rady a myslím si, že som bral tú politiku trošku s nadhľadom. To je veľmi dôležité, pretože nesmiete iba šíriť nenávisť okolo seba, šíriť rôzne klamstvá a osočovať svojich kolegov. Viete, bola rôzna atmosféra v Národnej rade. Bola atmosféra dobrých kolegiálnych vzťahov, ale za posledných 8 rokov, ako to sledujem, to absolútne chýba. Nie je to. Čiže očakávam zlepšenie vzťahov. Myslíte si, že keď sa to raz rozbilo, alebo zväčša rozbiť je ľahké, ale potom sa to strašne ťažko dáva dohromady? Máte pravdu, veľmi rýchlo sa rozbijajú vzťahy, veľmi rýchlo sa rozbijajú kamarátstva, priateľstva a je to o takej mravenčej práci potom dať tieto vzťahy do poriadku. Demokracia je o rešpekte. Demokracia je o tom, že aj opozície, aj koalícia si navzájom rozumejú, že si jednoducho povedia, dobre, bíme sa navzájom politicky, bíme sa názorov, bíme sa ideologicky, ale nie osočovaním, nenávisťou, zlosťou, klamstvami. Viete, potom to prechádza aj na bežných, obyčajných ľudí, oni to sledujú. A je to chyba, lebo sa aj spoločnosť veľmi rýchlo potom dostáva na tieto pozície, na pozície klamstiev, nenávisti, osočovania, už ako som povedal. A ak chceme vytvoriť atmosféru normálneho politického boja, tak sa správajme voči sebe korektne, slušne. Bíme sa v prospech Slovenska. Áno, bíme sa v prospech Slovenska. Sme tu všetci Slováci, sme na jednej lodi a my si budujeme vlastnú budúcnosť. A budovať si budúcnosť rozvíjaním si vzťahov navzájom, to nie je cesta. 30 dní pred voľbami a vy chcete iba 20%.
Nie je to málo? Treba byť maximálne realistický, pretože stále je tu ešte veľká časť, alebo by som povedal všetky mainstreamové médiá, ktoré sú proti nám a nám môžu spôsobiť všelijaké škody. Pozrite sa, ako sa postavili včera k oslavám Slovenského národného povstania vo Zvolene, kde bolo niekoľko tisíc ľudí a verejnoprávna televízia ani pol slova. A ostatné médiá sa snažili nájsť nejaké chyby alebo škandály, aby to prekryli, čo sa tam vlastne udialo. Takže ja musím byť realistický, že tak, ako sa my pokúšame dostať nad tých 20%, tak oni robia všetko preto, aby nás tlačili. Ale ja už to dnes vidím reálne, že smer tie voľby vyhrá, percentuálne by sme ich mali vyhrať a urobiť všetko preto, aby sme mali okolo seba väčšinovú časť Národnej rady, čo by nám umožňovalo potom zostaviť aj vládnu koalíciu. Ale sama to vidíte, tá atmosféra je úžasná. Je, ale pani prezidentka tiež už nejako podávuje, že by si vás obľúbila? Pani prezidentka, viete, ona je človek, ktorý politicky nie je svojprávny. Všetky veci, ktoré robí, robí na pokyn iných. Nebojte sa, keby mohla, tak by veľmi rada kandidovala, ale jej povedali, že pani Zuzana, bohužiaľ, už nemáte na to, aby ste boli opätovne zvolená. No tak si našli Čaputovú nohaviciach, našli si Korčoka. Je to pokračovanie tejto istej politiky a urobila strašne veľa špinavej roboty. Podporila Čurilovcov, podporila tú nešťastnú americkú zmluvu, rušila referenda, dávala vyznamenania fašistom. Viete, mňa až cukalo, keď včera sme boli v tom Zvolene a sme videli nejaké obrázky z Banskej Bystrice, ako ona hrozne prejavovala úctu k SNP, veď preboha dala najvyššie štátne vyznamenanie fašistom, ktorí podporovali Tisov režim. Ona ako keby mimo reality, veď sama nakoniec povedala, že žije v krajine, ktorej nerozumie. Takže skôr to nejaká defenzíva, ale urobí ešte toľko zlého, koľko sa bude dať, pretože pokyny pre ňu boli jasné. Poprvé, zmeniť termín volieb z júna na september, to urobila, lebo súhlasila s presunutím termínu. Ďalej, výrazne podporuje túto úradnícku vládu, robí všetko preto, aby vládla úradnícka vláda aj po septembri, robí všetko preto, aby išlo hore progresívne Slovensko, tá rozpadnutá vládna koalícia. Takže ona svoje úlohy ešte splní a potom dostane nejaký cukriček. Ja neviem, aký cukriček to bude. Dobre, len teraz už zmenila tú retoriku, že keby ste teda zvíťazili vo voľbách, takže nebude váhať a vymenuje vás. Znamená to, že zahraničie sa obracia k realite na Slovensku? Neviem, či sa obracia. Ja si skôr myslím, že ona sa cíti veľmi nepríjemne, pretože ak sa prezidentka bojí vystúpiť z auta pred ľuďmi, tak sa musí cítiť mimoriadne nepríjemne. A ona vie, že kde príde, tak je pískot, hukot a neviem čo všetko, lebo ľudia ju nemajú radi, ale to je jej problém, to nie je problém ľudí, pretože ak niečo nefunguje, nemôžete vymeniť národ, musíte vymeniť ústavných činiteľov. Skôr si myslím, že ten tlak, ktorý na ňu vyvíjaný, my ten tlak vyvíjame veľmi intenzívne, ju núti byť realistickejšou, pretože naozaj dali vyhlásenie, že automaticky nepovedia víťaza volieb so stavením vlády. Ale potom to korigovali, že pokiaľ donesie víťaz so sebou podpisy alebo 76+, tak už mu dá poverenie. Preto som aj dnes burcoval ľudí, musíte prísť do volieb, nesmiete to nechať na iných. Nemôžete nadávať pri televízoroch, zoberte všetkých a dojdete. To je neuveriteľne rozhodujúci deň. Viete, pani redaktorka, takáto atmosféra, ako vidíte teraz, bola v roku 2012. Ja by som bol strašne rád, keby taký ten vír nastal teraz a ten vír by sťahoval všetky tie hlasy smerom k nám. Čo sa môže stať? Takže možno, že ten výsledok bude aj 21%, ja neviem, ale 20% budem považovať za obrovskú mieru zarozučenia a satisfakcie pre Smer aj kvôli ľuďom, ktorí pri Smere zostali, lebo nie je každý mal odvahu zostať pri Smere. Viete, čo sa udialo s tými 11 poslancami, ale taký je svet. No idem k 11 poslancom. Je možné, že momentálne je tam nejaké pnutie, pretože ak by sa Hlas orientoval smerom k teda PS-ku, tak sú tam ochotní tí, čo odišli, sa niektorí vrátiť. Vidíte to tak, alebo je to len klebeta? Nemáme interné informácie priamo znútra Hlasu, ale viem, že niektorí predstavitelia Hlasu sa takto vyjadrili na nejakých verejných stretnutiach, že si nevedia predstaviť spoluprácu Hlasu a Progresívneho Slovenska. Ale veď ani ja si to neviem predstaviť, pretože my sme strany v strane európskych socialistov, aj Smer, aj Hlas, sme si blízki, aj personálne, aj programovo, základom novej vlády. Ja vôbec neviem, že ako mohol niekto vymyslieť v Hlase predstavu, že by to mohlo byť aj inak. Pretože chápem, že mohli takto naberať na seba nejakých voličov, ale tí voliči presne vedia, že čo tá strana na konci dňa si urobí. Takže ja nevidím dovnútra Hlasu, ale veľmi si želám, aby to bol Hlas a Smer, ktorí budú zostavovať vládu.